pri športe teraz ešte zostaneme, keď už sme tu mali Sofinku, budúcu pretekárku na Rally Dakar, pretože, a to znova veľmi radi pripomenieme, v Bratislave sa budúci týždeň začínajú majstrovstvá Európy v krasokorčulovaní, v stredu potrvajú do nedele. No a aj preto máme možnosť privítať vzácnu návštevu u nás. Je to pani Agnesa Búřilová, trénerka aj slavného Jozefa Sabovčíka. Vítajte u nás. Dobré ránko. Dobré ráno. Dobré ráno, vítajte. Teda je nám naozaj cťou, že ste si našli na nás čas a že ste prišli. Musím skonštatovať, žene a vzdať hold a obdiv, že skvelo vyzeráte. Ďakujem. A naozaj sa veľmi tešíme z toho, že ste medzi nás prišli. Tak vy ste boli úspešná krasokorčuliarka, neskôr trénerka a vy ste sa ku krasokorčuľovaniu dostali k známej legendárnej trénerke alebo vďaka nej Hilde Múdrej. Čím vás ona presvedčila, že krasokorčuľovanie to bude tá cesta, ktorou pôjdete? To bude ten šport, ktorému sa budete venovať? No, my sme vlastne bývali na jednej ulici v Ľudovej štvrti na Leteckej a často som jej opatrovala ako deti. A jedného dňa ma zobrala na takú exhibíciu veľkú a potom sa ma spýtala, či by som chcela korčulovať. Ja samozrejme, že áno, hej. A toto boli vlastne moje začiatky. No, ono sa to dobre počúva, ale keď ste začali rozprávať, deti stíchli, máte rešpekt, čo je samozrejme veľmi dôležité pri športe. Nestávalo sa vám niekedy, že a tento šport je veľmi tvrdý, alebo trénerka je na mňa veľmi tvrdá, že s tým jednoducho seknete, lebo jednoduché to určite nebolo. Viackrát som si myslela, že skončím. Hlavne, keď som skončila aktívnu činnosť, pretože som si povedala, dokončila som školu, idem do svojho fachu. Stavebná nebola veľmi ľahká. Jeden čas som aj pracovala, ale potom. Krasokorčuľovanie je šport, ktorý vás stále ťahá. Proste ho nemôžete skončiť. Takže som sa zase vrátila a potom som začala trénovať. No a vy ste trénovali aj nášho úspešného krasokorčuliara Jožka Sabovčíka. Ako si spomínate na ňo? Vedeli ste už po prvých razoch, ako ste ho videli na ľade, že toto je talentovaný, úspešný chalan, ktorý bude naozaj žať veľké úspechy na tom ľade? Takto vám poviem. Ja som ho od malička netrénovala. Prvé tréningy mal u pani Lojkovičovej, ale i hneď sa vedelo, že tento chlapec bude ako dobre korčulovať, že má talent, že má cit pre sklz a že má veľmi dobrý odraz na ľade. Ja som ho začala trénovať až neskôr, už v pubertálnom veku a prežili sme spolu asi takých 6-7 rokov. No, hovorí sa, že puberta je jedno z tých najnáročnejších období v živote mladého človeka. Aké to bolo s Jožkom Sabovčíkom? Ako sa vám ho trénovalo ako pubertiaka? Boli s ním nejaké problémy? Teda, ja si myslím, že nie. I keď fámi o ňom išlo, že je neposlušný, že je rebel a tak. Nemuseli ste na neho zvyšovať hlas? V podstate veľmi málokrát. On bol jeden cieľavedomý, inteligentný chlapec, ktorý vedel, čo chce, ale vedel si vyjadriť aj názor. No, tento rok, to je vlastne 30 rokov, čo druhýkrát získal titul majstra Európy. Ako to bolo s tým odpichnutým Rydbergom, alebo teraz je to už Toulouse? Ako to vzniká? Že vy ste mu povedali, že máš na to spravíš, alebo náhodou počas tréningu skúšal, koľkokrát to zvládne a bolo to na svete? Nie úplne tak, hej. Pretože v tom období sa učili úplne inou technickou skoky. Boli to skoky so zadržanou rotáciou. To znamená, nikto nepredpokladal, že by sa mohli skákať aj štvorité, ale ako náhle zvládol trojitého axla, čo v tom období vedeli asi 5-6 korčuliari a už ho zvládal veľmi dobre a mal ho skutočne jedného z najlepších, tak sme sa dopočuli, že niekde už začali trénovať štvorité skoky. Tak samozrejme Jozef lebo najradšej mal skoky, tak sme to začali trénovať. Trénovali sme ho asi také 2 roky, ale vždy nové prvky sme trénovali až po sezóne, aby sa nám nezranil a tak. Čiže aj trojitého axla, aj toto tulupa skočil až na konci sezóny. No a asi po 2 rokoch tréningu
sme ho začali zaraďovať takto akože v exhibíciách, že keď mal opakovačku alebo niečo, tak zaradil toho štvoráka, čím sa už dostal do povedomia, lebo párkrát ho skočil veľmi pekne. No a potom, už keď tá pravdepodobnosť bola taká 75%, tak sme sa rozhodli, že ho teda skočíme. Na tú éru to bol skutočne jeden veľký úspech, pretože sa inou technikou učili skoky. Teraz už je éra štvoritých skokov úplne jasná, čiže už teraz každý ide hneď po odraze do rotácie. Vieme, že za Jozefa ste často museli platiť pokuty. Prečo? Ojojoj. Tak Jozef, jedno, čo mal, on aj doteraz, ako vidíte, keď ho vidíte na fotografiách, tak má dlhé vlasy. A on ich proste chcel mať aj vtedy, ale pri pretekoch v tom období to nebolo vôbec možné, pretože chlapci museli byť upravení a tak. No a ja som za to dostávala, on vždy po sezóne si nechal naraz vlasy. A v tom období ja som dostávala pokuty, že proste zlá politicko-výchovná práca. No a tie dlhé vlasy mu zostali. A aj deti ich majú. A jeho deti, celá rodina je dlhovlaca. No, pani Búžilová, my sa na to môžeme dokonca aj pozrieť, pretože my už vieme, že príde na majstrovstvá Európy do Bratislavy a tu je jeho pozdrav. Dobrý deň, tu je Jozef Sabovčík a srdečne vás zdravím zo Salt Lake City, kde si práve s celou rodinou balíme kufre a chystáme sa na majstrovstvá Európy v Bratislave. Všetci sa na vás tešíme. Uvidíme sa za pár dní. To bolo veľmi pekné. My ďakujeme za túto zdravicu. Povedzte nám, pani Búžilová, ste ešte v kontakte stále s Jozefom? Keď príde do Bratislavy, tak vždy sme v kontakte. Niekedy cez mail, hej. Pravidelne mi píše na Vianoce, alebo všetko, alebo k meninám a tak. To znamená, že sme. Veľmi pekne ďakujem, že ste prišli. Naozaj bola to pre nás česť vás tu mať. Ešte zostaňte. Ochutnáme spolu dobroty pani Gisky Oňovej. A teraz, ak dovolíte, dámy, ja vás opustím. Idem za Jankou, pretože ideme na